Vítaj pri tejto vedenej meditácii, ktorá ti dovolí sa uvoľniť, stíšiť a navrátiť sa do prítomnosti. To čas patrí iba tebe. Je to čas, kedy odlož všetko, čo ťa zaťažuje, a dovol si na pár chvíľ úplne vypnúť. Nájdi si pohodlnú polohu, môžeš si sadnúť alebo ľahnúť a zatvor si oči. Keď si polož voľne do lona alebo na stehná. Uvoľni teraz celú tvár, oči, uši, ústa, nos, jazyk, zátylok. Uvoľni si ramená a poďme spolu 3-krát zhlboka dýchať. Nádych jemne do brucha a výdych nechávaš odísť všetko napätie. Nádych a výdych púšťaš všetky starosti. Znova nádych a výdych. Cítiš, ako tvoje telo uťažieva, mysel sa spomaľuje, vypínaš celý hrudník, pánvu a obe nohy. Predstav si, že sedíš alebo ležíš na mäkkom mieste. Pod tebou je pevná, ale podporná zem. Drží ťa, nesie ťa a nemusíš už nič kontrolovať. Vnímaj svoj dých a len ho pozoruj. Za nádych jemne dvíha a výdych ako všetko uvoľňuje. Ak sa objavia myšlienky, skúsi ich nevšímať. Predstav si, že sú to oblaky na oblohe, prichádzajú a odchádzajú. Ty sa na ne len pozeráš. Si vedomý pozorovateľ. Každým nádychom a výdychom sa cítiš o čosi ľahšie. Ako by si vypúšťala prebytočný hluk z tvojej mysle. Predstav si, že teraz stojíš pri pokojnom jazere. Voda je hladká ako zrkadlo. Každá myšlienka, ktorá ti príde, je ako malý kamienok, ktorý dopadne do vody a jej kruhy sa pomaly strácajú. S každým tvojim nádychom sa voda stáva pokojnejšou. A s každým tvojim výdychom
miznú aj tie najmenšie vlnky. Môžeš si položiť ruku na srdce a cíť to teplo v dlane. Cíť jemné tlkoty. Toto je tvoj rytmus. Bezpečný, stály, tichý. Teraz obráť pozornosť do svojho vnútra. Možno tam cítiš priestor, možno pokoj, možno len ticho. Dovol si pár chvíľ v tomto stave zostať. Len dýchaj a len buď. Si prítomná a si pokojná. Pomaličky začni prehlbovať svoj dých. Pohni prstami na rukách, na nohách. Vnímaj, ako sa vraciaš do tejto miestnosti. Skôr než otvoríš oči, povedz si potichu. Moja myseľ je pokojná, moje srdce je vyrovnané. Moja myseľ je pokojná a moje srdce je vyrovnané. Pôjdeme ešte posledný krát. Moja myseľ je pokojná a moje srdce je vyrovnané. Keď budeš pripravená, jemne rozklipkaj oči. Vezmi si tento pocit pokoja so sebou do zvyšku tohto dňa alebo nasledujúceho. Ja ti ďakujem, že si sa dostala až sem, že si vypočula túto meditáciu. Ak ťa meditácie so mnou bavia, budem rada za každý odber, koment alebo like. Počujeme sa pri ďalšej.